Čusík, busík, autobusík. Ja som Daddy TV a vítam ťa pri ďalšom videu. Tento raz to bude z Reflight Theory, ale nebudeme to zdržovať. Okrem toho nie som tu sám, lebo sme tu traja. Ako prvý je tu Noel. Môžete ho Noe, ktorý práve ukazuje neslušné veci. A je tu za mnou jeho sestra Tara, ktorú môžete normálne volať Tara. Takže aby to bolo trošku hrdlo. Teddy bear. Dobre, tak my to nebudeme zdržovať a poďme hrať Reflight Theory. Takže už sme trošku začali, no a ja začínam vlastne. A už my dochádzame v podstate. Čakaj, teraz by som mal ísť trošku naspäť. Tak, demonstration. Či čo? Niečo sa tu deje. No to má. Labs, dobre. Super. To je iba teória. Tak dáme reštartovať. Aha, tak to máme teóriu, nie? Aj tutoriál. Look to hunger. Takže host mission. Take off. Takže ja začínam prvý, keď padnem. Ja biham. Tak ide na to na vec Tara a potom na to pôjde Noel. Nie, nie je to opak. Ty si tu z nás najslabší tu je. Ja nemám fakom. Nehovor po anglicky. Škaredé slova, takže som crashedoval. Ide Tara. Super, Tara si na rade. Takže Tara je na rade a zatiaľ môže za mňa prebrať komentovanie. Ja ten. Tara nie. Ja. Tak a Noel nám chce niečo povedať. Niečo krásne. Nie. Máš sa povedať niečo škaredé. Čaute. A Tara nám už letí, takže teraz mám budete slabšie počuť, budem musieť viac kričať, pretože mikrofón má Noel. Musel som sa napiť. A teraz Tara crashedovala, takže... Aké je tu horúco. Takže Noel si na rade. Vidíte? Noel si na rade, tak si... Tak si pridáme plyn. To je naopak. Pridáme plyn. Ja viem, že Windows sa neblbí. A poďme na vec. 20 asi tak budete pol minúty. A ešte sme nedošli ani do prvého kola, takže... Zatím je to na nic. No, ale ide trochu na bok. A trošku si skrachoval. Takže mi vráťte slúchatka. Aha. No a teraz sa môžeme na to vrátiť, takže... Smerujeme niekde na nejakú loď, takže poďme na to. 3, 2, 1. Keby dačo je tu aj smusa. Nerob si sprčil z ostatných. A je tu smusa Gogo, tu stoja pred oknom. Jasné. No asi z vás robí prču, aby ste chceli. Vy počúvajte. Tak už... Je na taká malá fajnka, idú. Koho? Ideme trošku vyššie. Flaps, dáme do stredu. Prepáčte, teraz sa trošičku stočíme. A spadne. Niečo tu nie je v poriadku. Tak už vieme, kde máme ísť. Teraz nás bola zatiaľ asi najlepšia, nie? Tak keď prejdeme, tak bude veľká oslava a môžete tu vidieť tento krásny záliv, ktorý vám práve neukážem. Neoznačím, ale je krásny. Ja označím, je tá veľká loď a dáme ju. Mala by tam byť veľká loď. Za týmito kopčekami je to zároveň veľmi krásna krajina. A neviem, či to je more alebo oceán, ak Boh vie, či to nie je nejaké jazero, lebo sú aj veľké jazera. Takže mal tu práve loga. Neviem, či ho počujete. Ale my si k takým kľudným tempom letíme. Ale výška je rýchlosť. Prepačte, ale musím si dať čo vyriadiť za starou. A je tu Vítka! A už by sme mali pristávať. Stallwerning! Dobre. Ale to už je jedno.
Počkať, lebo krachuje. Počkaj. Lebo sa trošičku potrebujeme, vieš, usmerniť. Ak si nechcete nabiť svoje zbrane, tak no mi tu práve niečo robí. Hello. No ja som nič nepočul. Pozor, je to nebezpečné. Padne. Verte, padne. A to mi tak veľa chýbalo! Ide na to Tara. Au, počkajte. Dá som ja komentárku. Hehe. Takže natáčame už asi 7 minútu. Tara by mala ísť. Možno naposledy. A z toho natočíme aj druhú časť. Z toho si môžeme natočiť aj potom druhú časť. A Noel prebral komentovanie. Takže Noel môže niečo komentovať. No, tak povedz niečo do toho mikrofónu. Máme tu jednu. Tara môže skončiť. Keby dačo. U nás havaruje už. Pozor, ona sa točí, urobí touchball. Ona robí touchball, je to touchball. Tak som je to chybou. Aby spadla do medzi nás. Počkaj, ona je v celý? Nie, ona je na začiatku. Počkaj, musím sa napiť. Nepíte. No, sa potrebuje naľogať. Vody. Mám fako. Ja. Mama. Tak Mama. Tára, poďme na vec. Mama. No, debilne komentuješ. Do mňa teraz zahrešil. Aby ste to nepočuli. Debilne komentuješ, to nemáš. Tak, keďže Noel debilne komentoval, tak ja berám hlavné slovo, takže začnem sa ďalej natočiť, pokúkame Minecraft o tomto video. Ešte skateboard. Musíš to zvládnu na zeme Trošku skateboardu. A teraz by to mohla byť FIFA 15. Evian. Reklama ako na FIFA 15 FIFA alebo 15. tak. Takže uvidíme, čo z toho bude. Samozrejme, Tára už pristáva. Nepristane. A Noel do toho drga do počítača. No, ak nechceš pokaziť počítač, tak to nerob. Ja chcem A pokaziť. Tára, ty by si pomaličky už mala znižovať plyn. Takže, áno, Tára znižuje plyn na minimum. Takže začína to byť zaujímavé. Tára už pristáva. Nepristáva, ona je iba na začiatku. Tak Tára, ja by som stočil. Nie, to je pristávanie. Takže potom to by Tára mala skončiť. A Tára zvyšuje flaps. Ale dobre, Tára by sa mala trošku obrátiť a vrátiť. A ona môže spadnúť. Skrajšie doľava. Takže počkajte, dobrá prestávka. Noel pôjde hneď o chvíľku. Noel pôjde o chvíľku. Takže sa pozrieme, koľko máme času. Koľko máme času? Teraz je, počkajte, ide je Tára. Takže Skúste počítať. takže už budeme končiť a vidíme sa v ďalšej sérii.